Vítajte pri ďalšej časti nášho seriálu Správa rodinného majetku. Dnes si vysvetlíme niekoľko pojmov, ktoré sa v slovenských médiách často neobjavujú, pritom rezonujú vo svete najúspešnejších investorov a týkať sa budú private equity. V štúdiu vítam Petra Bálinta, partnera spoločnosti One Family Office s bohatými skúsenosťami v tejto oblasti a dlhoročnou praxou v Dubaji. Dobrý deň. A taktiež aj jeho kolegu, partnera One Family Office, skúseného ekonóma a manažéra Michala Kľúčara. Dobrý deň. Ďakujeme za pozvanie, dobrý deň. Páni, prečo by sa ľudia, ktorí dnes riešia, kam investovať svoje financie, mali zamerať práve na private equity? Tak ja skúsim zhrnúť v podstate, čo si ten investor, koinvestor do toho private equity vlastne s touto investíciou kupuje. V podstate sa jedná o to, že ten správca alebo general partner tým, že robí investície do tých jednotlivých spoločností na privátnom trhu, teda investície mimo akciový trh, v podstate to robí hands-on, to znamená, je to aktívny manažment, snaží sa zvýšiť objem tržieb tých spoločností, robí strategické iniciatívy, optimalizuje stranu nákladov, zväčšuje tým marže spoločnosti, EBITDA a vo výsledku cash flow. Samozrejme si tým investor v takýchto investíciách kupuje tú jeho historickú znalosť a samozrejme je to aj kapitálová sila, ktorú si tým kupuje ten investor. Všetko sú to manažeri, general partners, ktorí majú pod správou $100 miliárd a viac, od povedzme až po nejakých 500-600 na čele z KKR v oblasti private equity. Pán Balint, vy kde vidíte možno tie výhody private equity? Tak oproti investovaniu do verejných akcií, tam je proste výhoda v tom, že ten manažér má dostatočne veľa času na to, aby tie firmy vylepšil. A zatiaľ, čo pri investovaní na akciových trhoch je to veľa o tom sentimente, o tom, čo je proste, či ten dáv je momentálne nadšený investovaním alebo sa boja. Tá tvorba hodnoty v private equity je naozaj v tom, že si tam tí manažeri prídu, vyhrnú rukávy a tú firmu zlepšia. A majú dosť času na to, aby tú firmu pripravili a potom predali za vyššiu hodnotu, než ju kúpili. Čiže, ako spomínal Michal, keď sa pozrieme spätne napríklad na toho najväčšieho alebo toho najznámejšieho správcu ako KKR, na posledné fondy v Severnej Amerike, čo je ich doména, tak tam nie, že nebol jediný stratový fond, tam nebola jediná stratová investícia vo vnútri fondu. Čiže ten pomer medzi výnosom, ktorý sa tam dá dosiahnuť, a medzi rizikom je veľmi, veľmi výhodný oproti iným typom investícií. Ja keď môžem ešte nadviazať, v podstate to private equity je známe tým, že v porovnaní s akciovým trhom je tam presne naopak tá výnosnosť v porovnaní s volatilitou. Zatiaľ, čo ten všeobecný priemer akciového trhu, ak sa bavíme o Spojených štátoch 10% dlhodobý priemer, svet trošku menej 8%, tá ročná volatilita je tam niekde na úrovni, meraná štandardnou odchýlkou, niekde na úrovni 15%. Kdežto vo svete private equity je to naopak 15-16% ten mediánový výnos, a naopak tá volatilita je niekde na polovičných úrovniach. Oproti tomu priemeru. Čo je ešte dôležité spomenúť, posledné roky ten všeobecný akciový trh veľmi dobre ťahal, veľmi dobré výsledky. Každý investor by sa mal spýtať, čo bol ten driver, či to bol iba nejaký crowd effect, ako spomínal Peter, alebo naozaj to jeho portfólio tej spoločnosti, prišlo tam nejaké zlepšenie pozície tej firmy na trhu, rozšírenie marží, väčšie sales, o ktorých nevedela tá spoločnosť predtým. To by sme si mali všetci zodpovedať. Keď sa pozeráme na tie bankové správy, v podstate tie predikcie na ďalších 10 rokov, vďaka tomu, že dneska tam môže byť nejaký takýto interný dlh, nazvime to, začínajú niekde od 3, Goldman Sachs 3%, JP Morgan, Bank of America niekde 5-6, možno 7%, v porovnaní s nejakým dlhodobým priemerom 10. A to je práve ten moment, keď tá private equity dáva tú svoju pridanú hodnotu, pretože tam sú tie investičné cykly vždycky spravidla na 10 rokov je ten fond. Prvé 3 roky sa investuje povedzme do 15 firiem, samozrejme mimo akciový trh, nejakých 5-6 rokov je durácia tých jednotlivých investícií a v rámci toho 10-ročného cyklu je ten fond že úplne uzavretý. Takže tam je tá pridaná hodnota, že ten manažér už pozná tie cykly toho trhu, vie, kedy asi má nakupovať, nakupuje postupne, nie je to že neskáče naraz na ten trh a tá výnosnosť že je stabilná počas tých a dokazujú to tým svojím samozrejme tým track recordom historickým. S private equity a s touto témou všeobecne súvisí aj pojem ako equity buyout a growth equity. Skúsme si možno vysvetliť, čo to je
a potom aj možno nejaké rozdiely. Growth equity je postavené na tom, že tie firmy už prekonajú to údolie smrti a vlastne veľmi prudko rastú a potrebujú kapitál na to, aby rástli. A tí growth equity investori tento kapitál poskytujú. A dôležitý moment je v tom, že tá tvorba hodnoty proste ide z toho škálovania produktu, z toho škálovania trhu, z toho rastu toho firmy. Ešte sa nehľadí tak veľmi na profitabilitu, ale hľadí sa na to, aby tá firma dosiahla čo najrýchlejšie, čo najväčšie tržby, s tým ale, aby ju nič nevykolajilo. Čiže keď príde takýto growth equity investor, tak sa snaží tú firmu riadiť tak, aby bezpečne, aby zvládla ten rast, hej, aby ho zvládla tak, aby tá firma dozrela na to, aby mohla byť predaná prostredníctvom IPO aj na verejnom trhu. Čiže to je growth equity. A potom buyout, alebo to private equity príde neskôr, a tí buyout investori alebo buyout manažeri si už nájdu firmu, ktorá už má ten rastový potenciál za sebou, a už rastie, stále rastie, ale už rastie iba veľmi, veľmi nízkym tempom, 5-8% per annum, 10% per annum, zatiaľ čo growth equity by investoval do firiem, ktoré rastú 30-40% per annum na tržbách. No a dôležité ale je, že v tých firmách je čo zlepšiť. A teraz ten private equity manager sa pozrie a vidí, že čo by mohol urobiť, aby zvýšil tú hodnotu tej firmy. A teraz v podstate ten playbook je veľmi jednoduchý. Hej? Čiže proste identifikovať takéto aktívum, kúpiť ho lacno, nasadiť tam tým ľudí, ktorí proste vylepšia, čo sa dá vylepšiť, a to väčšinou je to o zvyšovaní ziskovosti, proste o znižovaní nákladov a o nejakej zvyšovanie tej operatívnej efektívnosti firmy, a potom je to o nejakých dodatočných hodnotu tvoriacich akvizíciách, proste nejakých menších firiem. A teraz tú firmu takto manažujú 3 až 5 rokov a o 5 rokov tú firmu predajú. Mám tomu rozumieť teda tak, že trh z private equity je iba pre skúsených investorov? Práve naopak, akýby tento alternatívne investície, to znamená všetko okrem fixed income, teda dlhopisov a akciového trhu, na čele z private equity fungujú veľmi dlho. Ako sme spomínali, 40-50 rokov. Veľmi dobrým príkladom sú kanadské penzíne fondy spoločne s americkými, ktoré sú jedny z najväčších na svete a majú dlhodobo najlepšie výsledky. Ich alokácia do týchto alternatívnych aktív na čele z private equity je nejakých 40% a viac. Dôležité spomenúť, že tento trh je rastúci. Hej. Ak by sme sa pozreli na tie príležitosti, hej, koľko spoločností s tržbami nad $100 miliónov existuje vo svete private equity a vo svete public equity, to znamená akciových trhov, tak je to v podstate 10:1. Hej. Ale veľkosť toho odvetvia, koľko peňazí spravujú private equity fondy versus akciový trh, je práve naopak, hej, 1:10. Hej. Takže akéby je to priestor, a čo je dôležité, tento private equity svet rastie zhruba 20% ročne. Hej. Takže je tam stále priestor, je to zaujímavý priestor pre ďalších general partners a investorov a sú s tým vo svete veľmi dobré výsledky aj vo správe penzijných zdrojov a penzijných fondov. Páni, oznelo tu dnes množstvo zaujímavých informácií a verím, že to prinieslo niečo aj potenciálnym ďalším investorom v private equity. Mojimi hostiami dnes bol pán Peter Bálint a pán Michal Kľúčar z One Family Office. Ďakujem, že ste prišli. Ďakujem za pozvanie. Ďakujem takisto za pozvanie.